šaláty. V lete by som ich jedla od rána do večera. A rada si ich pripravujem takto, do foroty. Nakrájam si na malé kúsky zeleninu, ktorú mám rada, a pripravím si takéto zaváraninové fľaše. Na dno dám olej, soľ, talianské bylinky a trochu citrónovej šťavy. Potom pridám nadrobno nakrájané uhorky, cícer, červenú cibuľku, paradajky, listový šalát a navrch ešte slaný balkánsky syr. A šalát je hotový. Teraz si ho už len odložím do chladničky a vyberiem vtedy, kedy naň budem mať chuť. Alebo si ho zoberiem so sebou, keď idem do práce. Dávam si pozor na to, čo jem, a takéto plánovanie mi pritom dosť pomáha. Tak čo, vyskúšate takúto prípravu šalátu aj vy? Dobrú chuť!